Čaute, tu som ja. Dobre, tu som ja a vítam vás pri ďalšom vlogu. Tam je asi včela. A toto, tu ako môžete vidieť, tam sú pracovníci, ktorí sú takí blbí, no, vidíte, nejaká pošahaná ženská, ktorá nebyl vie a dobre, toto je môj dom, tuto je náš dom, tu ako vidíte, tu máme rozrobenú túto nádhernú stenu. No, počkajte. Dorti. Atomová bomba je tu. Môžete vidieť ešte to naše nádherné autíčko. No, vedlo, vypadni. Nevadí. Dobre, toto je naša urvatá skurvatá brána. Vidíte, toto sa tu odrblo, to malo byť tu, to malo byť takto do rytí, tak to malo byť, len asi kto. Ja som sa potom válal a som to celé odrbol. A nechúku dostaneme novú bránu, to je super. A vidíte túto nádhernú špinavú zem. Dobre. A neviete, že máme tu nádhernú vec. Okno, stromček. A to je všetko. A ten, kto sa tu chce vlúpať, má portom. Máme tu kameru. Vidíte? Dobre. Vidíte dobre. Je tu kamera. What the fuck? Dobre. A je to na kamerový záznam. Nebudete počuť ten zvuk. Nebudete počuť to. Tak to je vietor. Nádherná trávička, nádherný kríček. A to je všetko. Ahojte, čaute. Ja som Tommy a čaute.